Vítajte na dnešnej mindfulness meditácii. Začnem však tým, že poviem pár slov o mindfulness. Vo svojej podstate mindfulness neslúži k zmene emócií, ktoré prežívame. Podstata je v uvedomení si toho, čo človek prežíva. Nepotláčať emócie, ale dokázať s nimi byť. Aj napriek tomu je mindfulness spájané so zlepšením kvality života. Keď sa nad tým zamyslíme, nie je to až také prekvapujúce, pretože pri meditácii si človek zrazu uvedomí, že dnes sa má dobre. Že to nie je iba deň bez povšimnutia medzi dňami, keď sa mám horšie. Alebo v iných prípadoch, keď sa stále vraciame k nejakej myšlienke alebo obave. Mindfulness pomáha tieto obavy nechať odísť. Asi tak ako autá, ktoré prechádzajú popod okno práve teraz, keď toto hovorím. A tieto veci dokážu zlepšiť deň. Cieľom mindfulness teda nie je zmena aktuálne prežívaných emócií. Je to schopnosť byť naplno v okamihu. Čo sa však stáva, je, že sa človek začne cítiť lepšie viac často, alebo si to častejšie uvedomí. Takto získava pocit, že je súčasťou svojho okolia a že je rád jeho súčasťou. Môže cítiť nehu, súcit a to pomáha sa k mindfulness vrátiť zas a zas. Takže sa usaďte. Ak sa chrbátom opierate o stoličku alebo gauč, to je dobré, môže byť. Ak sedíte bez opory chrbta, vyrovnajte sa a nájdete si svoj balans. Môžete si predstaviť, ako by vás malá nitka na vrchu vašej hlavy jemne dvíhala hore. Predstava tohto malého pohybu môže pomôcť narovnať chrbticu ešte trošku viac. Ako sa to tak deje, všetko ostatné uvoľnite. Teraz skúste zamerať svoju pozornosť na svoju tvár. Zrazu cítite, že sa vaša sánka uvoľnila. A teraz upriamte pozornosť na ramená a na ruky a na dlane. Sú uvoľnené, akoby spontánne odťažili a spadli. Možno v nich cítite aj teplo. Teplo cítite aj v hrudi a v bruchu. Možno vnímate niečo prúdiace smerom k miestam, kde sedíte. Vaše nohy nechajte tiež byť teplé a zrelaxované. Tiež aj chodidlá. Telo je vyvážené a uvoľnené. Dovoľme si naozaj precítiť a ochutnať tento pokoj, ako sa šíri celým telom.
Možno ste si všimli také slabé brnenie prechádzajúce vašim telom. Takú zvláštnu jemnú vibráciu. Všimnite si, že nie je vôbec nutné držať v mysli predstavu svojho tela. Nebráňte vnemom z tela prechádzať z miesta na miesto, keď niekde niečo ucítite, vnímajte to. Keď to ustane, vzdialte sa, opäť sa niečo objaví. Všimnite si, či je to, čo robíte, spojené s nejakým hodnotením. Tieto vibrácie a pocity v tele. Cítite niečo príjemné, pozitívne? Akoby niečo dobré alebo príchuť dobrá? Práve tu, v tejto stálosti a uvoľnení, dovoľte vašej pozornosti uvedomenie, že práve naplno vnímate svoje telo. V samej podstate vášho pokoja a ticha, teraz keď odpočívate, cítite dostupnosť niečoho dobrého, príjemného, možno dobrého života. Môže to byť iba jemný pocit, alebo možno je to niekde ukryté. Netreba to hľadať. Skôr mysľou trochu odstúpte a vnímajte čokoľvek. Nech sa vám to ukáže samé, ak to tam je. Ak nie je, to je úplne v poriadku. Užite si pokoj a oddych. Ale ak cítite odlesk niečoho dobrého, iba s tým buďte. Nemusíte robiť nič iné, iba s tým buďte.
Počas poslednej minúty sa opäť sústreďte na uvoľnenie časti vášho tela. Sánka, ramená, hrudník. Všetko je uvoľnené. Užívajte si tento pokoj. Dobre. Ďakujem, že ste sa ku mne pripojili počas dnešnej meditácie. Majte krásny deň.